10 mesiacov námahy majú všetci školáci viac či menej úspešne za sebou. V piatok 28. júna sa aj v našom meste rozlúčili na 2 mesiace všetci žiaci a študenti so svojimi školami. Podobne ako ostatní sa aj žiaci základnej školy na Partizánskej ulici stretli na svojom školskom dvore, aby dali oficiálnu bodku za školským rokom 2018-2019. Pochvalu za dobrú prácu a trpezlivosť si vypočuli žiaci z úst riaditeľa Jána Lobotku. Tí najšikovnejší z nich, ktorí počas školského roku prezentujú svoje vedomosti a talent na rôznych športových alebo vedomostných súťažiach, si už tradične odniesli aj knižný darček a gratuláciu. K záveru patrí aj posledná rozlúčka deviatakov so svojimi mladšími spolužiakmi či pedagógmi, ktorí sa im 9 rokov venovali, vštepovali im tie najpotrebnejšie základné informácie a pripravovali ich na budúcnosť. Celkovo sa v Bánovciach tento rok so základnými školami rozlúčilo 212 deviatakov z 11 tried. Práve na nich čaká od septembra najviac noviniek na stredných školách, ktoré si vybrali. V 12 tried na území mesta si svoje úplne prvé vysvedčenie prevzalo celkovo 231 prvákov. Pred 10 mesiacmi ustráchaní, no v tento deň už smelí a ostrieľaní žiaci, ktorí počas roku zažili mnoho. My doteraz v školskom roku sme sa naučili čítať, počítať, robiť všelijaké slovné úlohy, hrátať do 20 a ešte máme super pani učiteľku. Mňa bavila matematika, aj čítanie, aj písanie. Môj najlepší zážitok bol opekanie a ešte sme tam aj hrali sa. Môj najlepší zážitok bol opekanie a ako sme sa hrali s pani učiteľkou. Môj najlepší zážitok bol Lilatkovce. Ja som vyhrala medailu za štafetu. Ja som vyhrala medailu za hod loptičkou a za štafetu. Vyhrali sme pohár a za štafetu sme dostali medaile a diplomy. Na 2 mesiace sa brány škôl zatvorili za viac ako 2000 žiakmi základných škôl, ktorých čaká zaslúžené voľno, plné oddychu a čerpania novej energie. Budovy škôl však prázdne nezostanú. Letné prázdniny sú totiž ideálnym obdobím pre renováciu a modernizovanie. Či už to budú len nové nátery, alebo komplexnejšie rekonštrukcie. Podobne na tom budú aj materské školy. Tuto však bude komplikovanejšie, keďže počas letných prázdnin sa budú postupne striedať, aby vyšli v ústretí rodičom, ktorí potrebujú počas letných prázdnin pomoc. Deti opäť zasadnú do školských lavíc v pondelok 2. septembra. V školskom roku 2019-2020 si však opäť žiaci v rámci jednotlivých vianočných, poloročných, jarných a veľkonočných prázdnin oddychnú takmer jeden celý mesiac.